Prestupy sú za nami a mne sa opäť otvoril repertoár na robenie videí typu Kde sú teraz, jednosezónna hviezda, keby nepredávali hviezdy, rôzne experimenty, zostavy hráčov, ktorí nikdy nevyhrali Ligu majstrov a kadiaké srandy. Dnes začíname videom, ktoré sa poobzera po hráčoch, ktorí v roku 2012 vyhrali Ligu majstrov v drese Chelsea. Veď si to pamätáte. Torreso gol Barse, orgazmus Garyho Nevillea za komentátorským pultom, hlavička Drogbu, zodpovedný výkon a zaparkovaný trojposchodový autobus. Volám sa Vilko a vítam ťa pri novom videu na kanáli Fotbal Netradične TV. Chelsea si v tejto sezóne prechádza generačnou obmenou a nie len to. Možno nútenie musela opustiť od nakupovania k politike, ktorú dlho odmietala. Dávanie šance mladíkom, odchovancom, ktorí dlhodobo predvádzali v juniorských kategóriách perfektné výkony. No šance kvôli politike Abramoviča nikdy nedostali. To sa ale teraz zmenilo. Nastala nová éra, ktorá má rozpačitý štart a na prípadné úspechy si určite budú musieť počkať. V dnešnom videu sa vrátime k najväčšiemu úspechu Chelsea v jej histórii. Výťazstvu v Lige majstrov, ktoré bolo ikonické a najviac pamätné pre totálnu defenzívu, ktorá dostala neskôr pomenovanie za parkovanie autobusu. Pamätáte sa na hráčov, ktorí nastúpili do finálového zápasu proti Bayernu Mníchov? A kde sú teraz? Poďme sa na to pozrieť. Petr Čech, absolútny rekordman v počte čistých kont v Premier League odohral v tejto sezóne ligy majstrov všetky zápasy a bol kľúčovým mužom pri zisku ušatej troféje. Český brankár strávil po historickom úspechu v Chelsea ešte 3 roky, keď následne zamieril do konkurenčného arzenálu, keďže z pozície jednotky bol postupne vytláčaný. Po účinkovaní v arzenále zavesil kopačky na Klinec a aktuálne pôsobí už opäť v Chelsea ako poradca technického a športového úseku. Ashley Cole Druhý najvykežnejší hráč Chelsea v tejto edícii Ligy majstrov práve po Petrovi Čechovi. Legendárny anglický bek pokračoval v londýnskom klube až do roku 2014, kedy zamieril do AS Rím, neskôr vyskúšal Ameriku a následne sa vrátil ku kolegovi Lampardovi do Derby County iba na pol sezónu. Po minulej sezóne zavesil kopačky na klinec podobne ako Petr Čech. Ako sa sám vyjadril, futbalu sa vzdať nehodlá a v kariére chce pokračovať ako tréner. David Lewis ten prežil o tejto šialenej noci turbulentné obdobie. V roku 2016 sa vybral do PSG vytvoriť brazilské stoperské dúo. Následne sa do Chelsea vrátil, vyhral titul, aby pred touto sezónou prestúpil do konkurenčného Arsenalu, kde sa aktuálne na stoperskom poste brutálne trápi. Za Chelsea odohral počas dvoch účinkovaní spolu 248 zápasov. Gary Cahill V momente zisku tej trofeje bol v Chelsea len pol roka. Pekne si to načasoval. Následne opustil Chelsea až v lete tohto roku, kedy podpísal zmluvu s tiež londýnským Crystal Palace. Cahill prevzal poterým aj kapitánsku pásku, vyhral titul v roku 2015 a 2017 a aj Európsku ligu dokonca dvakrát. Celkovo odohral za Chelsea 290 zápasov a strelil 25 gólov. José Bosingva Na pravej strane obrany nastúpil tento portugalský reprezentant. Pre tohto beka to bol posledný súťažný zápas v drese Blues, pretože sa následne vydal do projektu QPR, ktorý skupoval starších hráčov, brutálnych preplácal a následne nechápali, prečo im to nevyšlo a zostúpili. Po nevydarenom účinkovaní v tomto anglickom klube zamieril do Turecka, kde v drese Trabzonsporu ukončil kariéru, počas ktorej zažil najlepšie roky v Porte a práve v Chelsea. John Obi Mikel Ten vydržal v Chelsea až do januára 2017, kedy pokračoval v trende a zamieril do Číny. V Chelsea odohral nakoniec 372 zápasov, strelil 7 gólov a má aj 13 asistencií. Ale to nie je tak podstatné. Po čínskom dobrodružstve sa vrátil na pol roka do Anglicka, konkrétne do Middlesbrough. Aktuálne hráva v tureckom Trabzonspore. Stále má iba 32 rokov, čo aj mňa trošku prekvapilo. Frank Lampard, ten skončil s kariérou v Chelsea v roku 2014. Vybral sa hrať do New Yorku, z ktorého si neskôr zahral aj za konkurenčný Manchester City. Za ten nastúpil do 38 zápasov a strelil aj slušných 8 gólov. S kariérou skončil v roku 2017 a vydal sa na menežerskú cestu. Už dva roky od skončenia futbolovej kariéry menežuje klub, ktorému venoval 13 rokov svojho života. Lampard si žije v Chelsea svoj sen. Všetci fanúšikovia veria, že to bude dlhý a krásny sen. Nočných mor už bolo dosť. Ryan Bertrand Ten nastúpil v tomto zápase na ľavom krídle. Tento ľavý bek vydržal v Chelsea oficiálne do roku 2015 no do tohto roku dvakrát hosťoval. Raz v Astonville a druhýkrát v Southamptone, v ktorom stále pôsobí a je pravidelným členom týmu. Dokonca bol aj kapitánom svedcov. Za svoje výkony si vyslúžil aj pozvánku do repre, bol na majstrostvách sveta a zahral si aj na eure. Juan Mata. Návrat Joseho Múrine na lavičku Chelsea v sezóne 13-14 spôsobil, že sa tento ofenzívny záložník stiahoval v roku 2014 do Manchesteru United a to aj napriek fantastickým číslam z predošlých rokov. Aktuálne tento španielský sympatiak stále hráčom Manchester United a v dreste červených diablov odohral už 224 zápasov. Zmluvu z United má do roku 2021. Salomon Kalu. Ten okupoval v tomto týme práve krídlo. A opäť to bol hráč, ktorý po triumfe v Lige majstrov Chelsea navždy skončil. Vybral sa o pár levelov nižšie do Lille, v ktorom prežil mega obdobie. 30 gólov a 10 asistencií za dve sezóny v Ligue 1, no pecka následne odišiel do herty, v ktorej patrí k najproduktívnejším hráčom každú sezónu. Aktuálne má už 34 rokov a logicky ide s kvalitami dole, no ešte v minulej sezóne trafil v Bundesliga 8 gólov, čo určite nie je málo. Didier Drogba Všetko nasvedčovalo tomu, že posledná penálta, ktorou Drogba rozdol o triumfe v Lige majstrov, bude pre strelca z pobreča slonoviny zároveň posledným momentom jeho kariéry v Chelsea. To sa však zmenilo v roku 2014, kedy sa Drogba po exotike v Číne a Turecku rozhodol vrátiť na Stamford Bridge iba na jednu sezónu. Rok 2015 priniesol definitívu v 10 the Blues, nasledovali ďalšie americké angažma, až v roku 2018 skončil kráľ Stamford Bridge už navždy. Aktuálne nepôsobí v žiadnom klube ani ako člen realizačného týmu. Takto teda vyzerala základná 11. vo finálovom zápase. Keď sa na to pozrieme späťne, tak tento tým vyzerá teraz už môžeme povedať až komicky. Tedy však táto družina borcov podala oduševnený výkon, plný bojovnosti a dokázala poraziť nadúpaný Bayern. Ako si spomínate na tento zápas vy? Ja osobne som práve vtedy žil hokejom a tešil som sa z triumfu 3-1 nad Českom, kedy sme postúpili do finále majstrovstiev sveta v hokeji. Veď si to pamätáš, Miro Šatan to tam vycvičil a až následne bol na rade futbal ale neodbiehajme k hokeju a poďme sa pozrieť na lavičku z tohto zápasu. Ross Turnbull Ross Turnbull bol súčasťou Chelsea do roku 2013. Následne zamieril do Donkestru, Barnsley či Lícu, v ktorého drese ukončil kariéru už v roku 2017. Aktuálne má stále len 34 rokov. V drese Chelsea odchytal dohromady len 19 zápasov. Aktuálne trénerom brankárov v Hartlepool United, ktorý hraje piatú najvyššiu súťaž. Michail Essien sa po fantastickom úspechu vybral za svojím trénerom Jose Murinom do Realu Madrid na hosťovanie. Po návrake z hosťovania pobudol pol roka v Chelsea, vydal sa do AC Milána, kde začal postupne strácať svoju hernú kvalitu. V roku 2015 šiel do Panathinaikosu, neskôr si vyskúšal futbal v Indonézii a aktuálne hráva v Azerbajdžane za FK Sabail. A dokonca hral v tejto sezóne aj kvalifikáciu v Európskej lige. Aktuálne má už 36 rokov. Oriol Romeu v Chelsea pobudol ešte jeden rok, no následne prišli na rad vo Valencii, Stuttgarte a nakoniec prestup do Southamptonu, za ktorý hráva doteraz. Už sú to teraz 4 roky, počas ktorých je stavebným kameňom zálohy svedcov. Za tento klub odohral už 160 zápasov. Fernando Torres Aj keď sa pôsobenie Torresa v Chelsea nepovažuje za veľmi úspešné a ja s tým súhlasím, jeho tri góly v Lige majstrov boli nesmierne dôležité. Najmä ten do siete Barcelony. Po angažma v Chelsea nasledovalo hosťovanie v AC, následne opäť hosťovanie v atlétiku, prestup do atlétika a nedávny koniec kariéry v japonskom Sagantosu. V drese Chelsea si pripísal 172 zápasov a zaznamenal aj 35 asistencií. Florian Maluda. Tento borec bol v Chelsea ešte jeden rok a následne sa vydal na dlhé cesty. Hrával za Trabzonspor, neskôr francúzske méty, šiel aj do Indie, hostoval v Egypte, dokonca pôsobil aj v luxemburskom Differdange 03 kde aj ukončil svoju kariéru. Aktuálne má 39 rokov. Paulo Ferreira pôsobil v Chelsea od úspešného ťaženia v porte až do roku 2013, kedy definitívne zavesil kopačky na klinec. V drese Chelsea odohral 217 zápasov, vyhral Premier League, spomínanú Ligu majstrov či Európsku ligu v poslednej sezóne za The Blues. Aktuálne pracuje v štruktúrach Chelsea ako scout. Má 40 rokov. Daniel Starič Na lavičke v tomto zápase sa objavil aj Daniel Starič, ktorý je stále aktuálnym držiteľom trofeje pre víťaza Ligi majstrov. V Čelzičach skončil už po pol roku od tohto triumfu, v Liverpoole prakticky okamžite. Práve kdrec prestúpil tento anglický útočník z Chelsea. Stále má len 30 rokov, no časté zranenia, brutálna konkurencia v útoku z neho zrobili hráča, ktorému nebola ponúknutá zmluva. Aktuálne hráva v tureckom Trabzonspore. Roberto Di Matteo, manažer ktorému sa ako prvému a stále poslednému podarilo vyhrať Chelsea prestížnú ligu majstrov. Nedokázal to Mourinho, Ancelotti, Villas a neskôr ani Conte či Sarri a dokonca ani opäť Mourinho. Dokázal to len tento muž, navyše ako dočasný manažér. Až po zisku Ligy majstrov dostal poriadnú zmluvu. Škoda len, že ešte v tomto roku dostal aj vyhadzov. Nasledovalo 33 zápasové dobrodústvo v Schalke 04 a 12 zápasové v Astonville a koniec. Toto bolo celé mužstvo, ktoré mohlo reálne ovplyvniť dianie finálového zápasu. No sú tu hráči, ktorí do finále z rôznych dôvodov nenastúpili, kvôli zraneniu, trestom či z taktických alebo výkonnostných dôvodov. Raúl Meireles skončil v Chelsea hneď po sezóne a prestúpil do Fenerbahče, v ktorom roku 2016 definitívne ukončil futbalovú kariéru. Aktuálne má 36 rokov. Branislav Ivanovič skončil svoje pôsobenie v Chelsea v roku 2017 a vybral sa do Ruska, v ktorom stále hráva má 35 rokov a kariéru nekončí. Ramírez podľahol vábeniu Číny v januári 2016 a hráva v nej do mája tohto roka. V júli sa rozdol vráky do rodnej krajiny a aktuálne oblieka dres Palmeirasu, má 32 rokov. John Terry, absolútna legenda Chelsea, až mi je blbé hovoriť čo robil po, keďže všetci vieme čo robil a čo robí. V Chelsea skončil v roku 2017, následne hrával za Astonville, kde aktuálne pôsobí ako asistent manažéra. K drese Chelsea nastúpili v tejto sezóne Ligi majstrov aj hráči ako Alex, ktorý však zime odišiel do PSG, alebo Nikolás Anelka. Toľko dnešné video, ktoré opäť otvára sériu videí, na ktoré ste kedysi boli zvyknutí. V ďalších týždňoch sa môžete tešiť na spomínanú jednosezónnu hviezdu, rôzne zostavy, experimenty a podobné srandičky. K mi napíšte do komentu, aký typ videa by ste chceli na budúce. Dáme jednosezónnu hviezdu, Obhľadneme sa za nejakými hráčmi podobne ako v tomto videu, alebo si urobíme keby nepredávali hviezdy. Dajte vedieť do komentu. Pre dnešok sa už s vami lúčim. Volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.